180 000. Či ideš tento rok na dovolenku a koľko vieš tak, že investovať do dovolenky? Toto nechceš vedieť podľa mňa. No takto, idem na dovolenku v lete s deckami, berem dceru a spolužiačku jej do Turecka, tam sú výborné hotely pre decka, takže ideme len tam také, že medzi koncertami a ja mám inak high season, čiže koncertné, čiže v podstate sa teraz nedostanem nikam, ale chystáme sa v zime do Japonska, keďže som tam doteraz z nejakého čudného dôvodu nebol. Takže Japonsko ma čaká a potom by som chcel ísť ešte do Laponska v zime a chcel by som vidieť aj Island, lebo som ešte nikdy nevidel polárnu žiaru naživo, takže toto si chcem dať. Takže tých cestovateľských snov ja mám veľa, aj keď tých destinácií, ktoré som precestovali už fakt neurekom. A čo sa týka toho, koľko viem investovať do dovolenky, tak posledná dovolenka, na ktorej som bol ja vždycky celý január a tak polku februára strávim na dovolenke, lebo ja tu vtedy nemám do čoho kopnúť. A posledná dovolenka ma stála ze vším všudy 180 000.